Takže, zdravím vás, keď na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonve, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu sa pozrieme na nejaké správičky, ktoré prišli na tento daný market a následne sa povenujeme Bitcoinu. Bude to nejaká taká hodinka, hodinka možno 15, možno len hodinka, uvidíme, že ako to všetko pôjde. Máme pred sebou predsa len Vianoce, čiže máme tu mini darčeky od kryptomarketu, keďže zažívame krásne, mierne spomalenie toho trendu smerom hore. Myslím si, že je to z dlhodobého hľadiska len a len dobrá vec a aj tá, a hlavne tá price akcia je úplne brutálna. Jednak ľahko sa to číta, a následne aj eh, niekto takto pomaličky vyklesáva, lebo len to bude mať energi energiu a silu. Čiže buď časové alebo cenová korekcia. zatiaľ teda to vyzerá tak, že máme tu aj cenovú korekciu, čo je pre všetkých, ktorí tradujú, asi teda trošička lepšia vec ako časová korekcia. Dobre, poďme sa teda rovno pozrieť na market, čo nám prináša market, čo sa týka marketu. Marketka nám na... dumpol 1,8%, Bitcoin minus 1,6% za posledných 24 hodín. Najväčšími výťazmi dne Dneska sú Stax, ktorý odpalil dekel takisto aj s Alexom, akože tí blázni idú dvaja neskutočne vysoko. <coughs> Následne tu máme Injective V, Token um, Tokenized Exchange, GT Token, BitGet Token, Monero, Fetch do Optimism a tak ďalej a tak ďalej. Čo teda je najväčší hlúzdrov dneška, tak tu máme ICP. Uh, to takisto by mohlo vyklesať na zhruba nejaké tie hodnoty 5 dolárov, bolo by to celkovo dosť zaujímavé. Potom na nejakú špekuláciu Ether, uh, alebo teda DYDX um, na Echain, uh, Bonk, Luna, uh, Teraz e Eagle, tí, čo ste nezobrali profit na bonku, tak vás normálne až ľutujem. Až vás ľutujem, že stále sa budete točiť v tej istej skrumáži, že raz som bohatý a raz som chudobný. Čiže hej, dúfam, že beriete profity, lebo je to veľmi dôležité v tomto danom čase a, celkovo stále. eGold Eagle a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin, čo nám robí Bitcoin. Bitcoin zatiaľ teda ráno krásne atakoval hodnotu 20 jednotky. Dokonca dneska ráno bol teda pod ňou. ja som aj rozprával na Patreone, alebo teda písal som post na Patreone, že uh, extrémna dôležitosť je práve zatvorenie tejto danej sviečky, že kde až dokážeme zatvoriť. Aj to, že sme boli dneska až na hodnote 40 500 dolárov, bolo úplne jedno. Minimálne skres toho, že stále sme sa držali na tou úrovňou, alebo teda ešte sme nezatvorili sviečku a dokonca ešte ani nemáme zatvorenú sviečku 5 uh, hodín 56 minút k tomu, aby sa zatvorila. Um, um, najbližšia rezistencia na daily charte je na na 42 tisícke, až tá hodnota 42 250, ale to by už bolo prekvapujúce, keby sme sa dostávali až na tieto úrovne. Taký ten target, ktorý potrebujeme položiť na daily timeframe je toto, hej, čiže to je toto vytvorené high. Ako náhle dokážeme prekonať túto líniu, tak to môže byť celkovo dosť pozitívne na Bitcoine. Ale zatiaľ teda udržiavačka, keď začneme zatvárať pod hodnotou 21, tam by to mohlo ísť trošička viac rýchlejšie. K tej hodnote 40 tisícky, následne 38 500 dolárov, čiže my máme skoro po každej 1500 dolárov nejakú hodnotu z portovky. Zatiaľ teda na daily sme stále negatívne naladení na stochastik RSI a RSI -ku. včera v live streame pre Patreonov som rozprával, že možno uvidíme tu na nejaký kros na ADX alebo včera to bolo otvorené niekedy medzi pondelkom a žútorkom, čiže vyzerá to tak, že uvidíme to skôr teda asi v útorok daily je zatiaľ teda mierne negatívne naladená na indikátoroch, ale zatiaľ teda čo sa týka um, price akcie, tak tu na stále držíme tú extrémne silnú a dôležitú hodnotu 20 jednotky, čiže tu nemusíme príliš veľmi ešte stresovať. Uh, na 12 jednoké je to troška iná story, na 12 jednoké máme brutálnu hodnotu supportu a to je tá istá hodnota a línia ako 20 jednotka na daily len z toho rozdielu, že tu je to 55, čiže hodnota 40 900 dolárov um, 40 000 800, 837 dolárov. Túto hodnotu určite sledovať dnes dosť úpenlivo a to hlavne teda keď sa začne zatvárať 12 dňovka a začnú sa otvárať nové úrovne a línie. Čo sa týka čo sa týka rezistencie, tak jednoznačná rezistencia je, ja tu mám target nastavený na 15 minútovke, čiže čo sa týka 12 hodinovky, rezistencia zatiaľ teda jednoznačná na hodnote 41 950 dolárov. Čiže máme tu jasnú hodnotu rezistencie, jasný hodnotu supportu a zatiaľ teda budeme sa takto pinkať medzi týmito danými úrovňami a následne break bude treba tradovať. Zatiaľ teda 12 hodinovka dosť negatívne naladená a aspoň teda čo sa týka indikátorov na 4 hodinovke a 2 hodinovke sme stále ešte tak trošička viac beríž naladení. Na rodinovke je tu mierne otočenie na Stochastiker čiže tu na to vyzerá celkom dobre. Skôr by som sa zameral na tie väčšie timeframey, kedy tam máme jasné zatvorenie medzi úrovňami a na 15 minútovke je to čistá krása. Ja som dnes upozorňoval Patreonov, že práve tu 15 minútovku by mali sledovať a okamžite, keď príde narušenie hodnoty 20 jednotky, aby mali zabezpečené nejaké tie úrovne, alebo teda nejaké tie stopky v plusoch, aby zbytočne prišli o pozíciu aj keď tu bol ešte jeden mini dip, alebo teda mini vyklesanie na tú hodnotu 40 500 dolárov, tak dokázali sme sa dostať naspäť do tej úrovne na 15 minútovka a teraz 15 minútovka je takisto veľmi jednoduchá na čítanie, ako si môžete všimnúť, ja už tu mám nastavený uh, nastavený alertík, keby prišiel, aby ma proste zobudila, aby som bol pripravený reagovať na ten market a následne sa protovka. je tá hodnota 40 900 dolárov, čiže dneska celkovo dosť pe, veľmi pekný easy trade uh, na viacerých altcoinoch, altcoiny celkovo dosť odpálili do neba, čiže tam potrebujeme nejakú tú väčšiu korekciu na markete. Dobre, poďme ale teda na správy, čo sa marketu týka, tak sú tu predsa len nejaké zaujímavosti, aj keď som na weekly, ešte teda rýchlo prejdeme weekly, ešte prejdeme rýchlo teda weekly timeframe, uzatvorili sme weekly sviečku, tá bola negatívna, čiže tá nám prakticky potvrdzuje ochladnutie toho daného trendu, alebo teda možné ochladzanie toho trendu, lebo bacha potrebujeme dve e, sviečky, ktoré nám to budú potvrdzovať, čiže zatiaľ je tu krásne odmietnutie. E, na tom weekly, akože tu nemáme príliš veľmi čo čítať, máme tu jasnú hodnotu rezistencie, e, midrange prakticky na tej 38 až tá hodnota 37 tisíc dolárov a veľká, veľká suportovka bude aj na 20 jednotke, tá je na 34 200 dolárov, ale skôr by som sa pozeral na tej úrovne, keď príde prepad cez 38 tisícku, na tej hodnoty 31 350 dolárov. Celkovo mne to vychádza, že by sme mohli pomaličky vyklasávať k tej úrovni 37 možno na koniec decembra, aby sa práve aj 21 prišla podporiť túto soprtovku a uvidíme, že či nás teda to odrazí alebo nie. 21 musíme sledovať prakticky na každom jednom timeframe. Na weekly, aj keď sa to zdá, že sme um, nádherne bearish, tak nie je to pravda. Stochastik RSI stále je v extrémne bullish teritoriu a dokonca RSI zažíva odraz. Čiže tu na nie sme nejako extrémne negatívne naledení. Kde vidno spomalenie je ale ADX. Dobre, prejdeme teda na správy a následne sa pomenujeme e, trošička viac grafu. Čiže čo sa správ týka, tak jednoznačne pociťujeme na markete a vidno to aj na markete, že to šialenstvo a hype okolo etf -ok trošička sa uklinil a vidno to aj na trading volume, kedy to volume počas sviatkovej sezóny, alebo teda holiday season, dumplo, dumplo oveľa razantnejším spôsobom a to konkrétne až 60% dump na trading volume za, posledných, za posledný týždeň, čiže jednoznačne vidíme tu, že nemajú tu až taký tlak Bíci, ale ani zatiaľ teda medvede. Čiže aj, aj to volume, ktoré vidno, hej, to trading volume, rapídne ubúdlo, alebo teda ubúda, hej, keďže sme tu videli oveľa väčšie čísla. Zatiaľ, hej, sa ešte nespustila loď, zatiaľ je to také, myslím si, že v rukavičkách, čo sa týka bíkov a Medvedov, tí zatiaľ teda majú rukavičky nasadené a pomaličky si púšťajú nejaké tie hodnoty, hej, že Medvedom, ok, necháme trošička zísť nižšie ale cez určité hodnoty vás necháme prejsť veľmi rýchlo. Um, čo je celkovo ďalšia zaujímavá správa je, že po 11 týždňoch, čiže mali sme celkovo 8 pozitívnych sviečok, weekly sviečok a zažívame prvú červenú sviečku alebo teraz pomalujúcu sviečku, ale takisto po dlhých 11 týždňoch pozitívnych in, investícií od inštitúcií uh, prichádza uh, odliv. Hej, síce extrémne, extrémne malý, 33 miliónov dolárov odliv z Bitcoinu, alebo teda z krypto marketu od inštitúcií vôbec, ale že vôbec neprestavuje nič, hej, to ani nevidno. Keď si všimnete graf, tak proste fakt, že tie investície boli o mnoho, o mnoho väčšie za tých 11 týždňov ako tento mini odliv. To môže naznačovať, že prídu aj ďalšie odlivy, hlavne teda keď Bitcoin bude trošička ďalej, aj naďalej aj na vyklesávať, tak to môže spustiť mini paniku, ale myslím si, že práve Bitcoin nám dáva nejaké tie darčeky. Dáva nám možnosť a príležitosť na to, aby sme si nakumulovali nejaké tie koiny. Nehovorím, že ideme okamžite do bull marketu, to som ani nikdy nerozprával, aj keď viacerí už boli naladení, takže bull market je, začal a proste nikdy už nevyklesáme, lebo takéto blbosti sú stále. Ja proste vidím určité veci na grafe a zatiaľ to vidím stále. Tak ako som to videl predtým, proste extrémna príležitosť na to, aby sme využili ďalšiu možnosť na kumuláciu pri zaujímavých hodnotách ak teda príde nejaké spomalenie. Či to bude posledná, možno uvidíme. Hej. Zatiaľ môžeme rozprávať. A každú, každú tú príležitosť toho dumpu práve teraz, keď sa ten market otočil a keď Bitcoin prakticky si našiel nejaké svoje dno a následne mal veľmi prudký progres smerom hore a už aj správy sa začali kumulovať pozitívne, vidíme tu aj investície od inštitúcií, že proste začali takisto naskakovať na tento mini rozbehnutý vlak, um, tak myslím si, že každý jeden dip, každú jednu príležitosť, kedy nájdeme svoje koiny na veľkých, v líniách proste treba využívať. Treba to brať ako poslednú možnosť a poslednú šancu na investíciu s tým, že stále treba mať na strane nejaké tie korunky. Viac vecí takýchto nájdete práve na patreone, kedy tam vysvetľujem všetko, čo prakticky sa snažím robiť. Dobre, um, Rakpool na Bitcoine. Uh, aký rugpull na Bitcoine by mohol prísť alebo prečo by mohol prísť uh, naznačujú viacerí analytici. a to hlavne z toho, že toto až na našom kanáli. i neviem, mohli by mne platiť takéto, za takéto články uh, alebo teda takéto analýzy, keďže na mojom kanáli to majú všetci ako prvé. Uh, čiže už viacerí analytici varujú, alebo teda špekulujú nad tým, že čo sa stane, keby náhodou sa neschválili Bitcoinové spotové etf v januári, keďže rozhodovanie na BlackRock spotové etf -ko by malo byť 9. januára, na nejaké iné, mám taký pocit, že ARK alebo Grailscale by, ARK mám taký pocit, alebo Wisdom by malo byť niečo okolo 10. a 14. čiže celkovo v januári od toho 9. do 14. januára by sme mali mať nejaké vyjadrenia z SCC, či teda schvaľujeme Bitcoinové spotové etf alebo neschvaľujeme, alebo odkladáme. Myslím si, že tam už nie je ani príliš veľmi možnosť na odklad, ale ako som hovoril predtým vo viacerých videách, proste oni to stiahnu, keď budú vedieť od SCC, že proste neexistuje, že vám to prejde, neexistuje, že vám to schválime, tak oni tú žiadosť proste stiahnu na to, aby ju upravili a zase ju uploadujú a zase ten proces začne od znova. Čiže preto ja z toho nesom príliš veľmi pozitívne naladený skrz toho, že oni to tam, oni to len stiahnu a vybavené hotovo, nič sa nestane. Čiže keby to bolo také, že nemôžu to stiahnuť, musia sa k tomu vyjadriť SCC, bo alebo by to oveľa väčší význam, tie dátumy, ale tým, že oni prakticky stále ako keby dostali info od SCC, tak tie ETF, proste keď budú schválené, vtedy sa môžeme tešiť. Um, čo sa týka Rackpulla, že či môžeme uh, to vidieť, um, tak viacerí analytici rozprávajú, že ani veľmi tomu neveria, hej, niektorí hovoria, že môže prísť nejaké šialené vyklasanie, niektorí tomu príliš veľmi nedávajú obrovskú váhu. Keď sa pozrieme na graf, graf nám rozpráva jednoznačné veci. Hype ETF, hype ETF. -ka keď príde odmietnutie ETF, lebo tu na nebolo schválené ETF, tu na, tu na ani neboli podané nové ETF, tu na nebola vôbec žiadna zmena. Hej, na týchto dvoch weekly sviečkach, aj na tejto, od, od, prakticky odtiaľ to ťaháme eh, ten pozitívny sentiment na ETF. -ka. Hej, tu na prišla jeden púš, následne bolo ticho okolo ETF, -ok, alebo sem tam sa niečo napísalo a potom prišli zase nejaké špekulácie, ktoré nás vyťahli takýmito dvoma šialenými sviečkami práve na hodnotu eh, rezistencie. Čiže eh, ten celý ťah na hodnotu rezistencie máme aj odvojený, že kvôli čomu to tak bolo, ale proste ten hype uh, tu pritiahol nejakých ľudí, ktorí sú tu čisto a čisto len skrz špekulácie a keď tá špekulácia nevíde ich smerom, tak môže sa stať, že príde nejaká dumpola party, čiže na to treba byť proste pripravený. Um, dobre, um, jednoznačne Michael Seller má na to iný názor, ej, máte si vybrať svojho bojovníka, či to bude Bitcoin, ktorý spravil uh, od augusta roku 2010 zhruba nejakých 253% v ich portfóliu, uh, alebo SAP Finder, Nasdaq, Zlato, Strebro alebo dlhopisy, čiže tu na je to jednoznačne víťaz dlhodobého hľadiska, je to určite Bitcoin a to minimálne skrz toho, že keby Máme investovať do týchto asetov, tak jednoznačne si stále vyberiem Bitcoin skrz z toho, že je trošička viac riskantnejší a hlavne čo sa týka volatility, je oveľa volatilnejší a bude ešte dúfajme, že dlhšiu dobu volatilnejší ako SAP500 Market. Je tam oveľa menej peňazí v markete a tým pádom oveľa väčší potenciál toho, aby to malo rásť oveľa rýchlejšie ako napríklad SAP500 Market alebo NASDAQ z dlhodobého hľadiska. Čiže čo sa týka risku, risk and reward, myslím si, že áno, možno rizik je práve pri Bitcoine, keďže tu nemáme reguláciu a kade, aké ešte veci. A hej, proste X-Quantum veľa, aj negatív môže prísť do budúcna pre Bitcoin sieť. Vidíme to na, na X-Quantum správach, ale ten potenciál je voči tomu risku je veľmi veľmi priateľný hej. Čiže práve preto stále z toho logického hľadiska mi to dáva najlepší význam práve Bitcoin a kryptomeny. Minery so mnou celkovo súhlasia, keďže minery zažívajú zase jedny z tých najlepších čias, aké kedy mali, alebo teda za poslednú dobu, keďže minery tohto roku dosť brutálne profitujú práve na transakciách alebo teda na feech, skrz toho, že sú na 20-mesačnom high. Čiže máme tu poplatky alebo teda poplatky na Bitcoin sieti, priemerný poplatok na Bitcoin sieti stúpol na hodnotu 37,50, čo je celkovo dosť za jednu transakciu, hlavne teda keď chcete posielať nejaké tie menšie korunky. Ako si môžete všimnúť za posledný rok, alebo teda sú to ročné najväčšie transakcie, hej, väčšie transakcie, alebo teda väčšie poplatky na transakciách boli len na tom úplnom píku, čo sa týka predchádzajúceho Buluranu. Hej, čiže to sme zažili prakticky v apríli s tým, že um, proste tie poplatky boli raz také, čiže 62 dolárov. Čiže toto to celkovo môžeme očakávať, že poplatky na Bitcoin sieti pôjdu ešte oveľa viac vyššie, hlavne teda keď sa bavíme o tom, že nastane nejaký bulorán a prerazíme hodnoty rezistencie. A plus minery ešte aj rozprávajú, alebo teda nie minery. minery, minerom to určite vyhovuje, že tu máme aj niečo iné ako napríklad Bitcoin, ktorý sa využíva na transakcie, ale proste uh, ordinos, hej, jednoznačne ordinos a uh, nejaké to využitie, aj iné využitie Bitcoin siete, ako sú napríklad len transakcie prevážne transakcie, alebo to nie je len um, tak jednoznačne Ordinals nepotešujú developerov a nepotešujú nejakých OGs v tomto danom markete čo sa Bitcoinu týka skrz toho, že tí proste neveria nikomu a ničomu nikdy v živote nebudú veriť len prakticky Bitcoinu a nechcú, aby sa tam nejaké veci diali a už vôbec, aby sme mali niečo, hej, nejakú druhú vrstvu alebo, alebo nejaký DeFi na Bitcoin sieti zase viacero ľudí je práve otvorených týchto, tejto danej myšlen Skrz toho, že poznám zo ľudí, ktorí prišli a vstúpili do Bitcoinu len skrz toho, že majú nejakú tú možnosť a, a začiatočné možnosti, napríklad ako Ordinals alebo rýchlejšie transakcie e, cez Lightning a x Quantum updateov, ktoré prišlo e, na, k Bitcoin sieti. Hej, tak to nie na Bitcoin sieti. Čiže. Asi toľko k tomu. A prečo som rozprával o špekuláciách a o tých ETF-kách? Nemôžeme mať klapky na očiach a jednoznačne eh, FCI eh, spravilo eh, takýto survey, alebo teda prieskum s tým, že ehm, je tu obrovská, alebo teda je tu väčšia zmena oproti roku 2021 a 2022. Mňa by celkovo zaujímalo, keby tu spravili prieskum, alebo ukázali prieskum z roku 2016-2017 v porovnaní s týmito dvoma rokmi, keďže ako si môžete všimnúť, prečo ľudia nakupujú kryptominy, čiže e, stúplo prakticky to, že chcú zagamblovať, hej, čiže chcú dať niekde peniaze, kde im to môže spraviť čo najrychlejšie peniaze, čiže skôr taká riskantná investícia, alebo teda gamble, e, Následne investícia, hej, alebo 30% ľudí sa stále pozera na to, ako na investíciu... Um, 21% proste je rýchlo zarobiť peniaze. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Ja tu mám na to jednu takú hlášku, rýchlo sa ani pes nevyserie a pre, práve preto by ste sa nemali pozerať na tento market ako na rýchlu investíciu, lebo môžete extrémne rýchlo stratiť tie peniaze, ak proste nebudete vyčkávať a nebudete mať vytvorené dlhodobé portfólio, ktoré bude proste niekedy časovo obmedzené, že nebudete s tou investíciou môcť robiť nič. Následne fear of missing out, čiže to je takisto, hej, proste vidia niečo, čo začína celkovo narastať a je... To, ja by som ten fear of missing out pri, prihodil k tomu gamblingu, lebo celkovo ono to nemá príliš veľmi logiku vstupovať na hodnotách rezistencie, keď sme boli x mesiacov na krásnych supportových nízkych hodnotách. Saving for retirement to celkovo vyklasalo, čiže môžete si všimnúť, že máme tu stále viac gamblerov ako ľudí, ktorí začínajú využívať tento um, sektor na niečo dlhodobé. Čiže jednoznačne tu máme, minimálne podľa tých dát, ako ja, ja sa na to pozerám, tak máme tu viac ľudí, ktorí berú ten risk a pozerajú sa na to ako na rýchle pretočenie peňazí, alebo proste je to čistý gambling pre nich. A keď to je čistý gambling, tak určite nerozumejú ani vlastne tej investícii, čo je z dlhodobého hľadiska veľmi zlé. Hej? Lebo určite, keď už investujete, mali by ste chápať aspoň do čoho investujete. No, a to mi celkovo vyhovuje s tým ďalšími postami, ktoré chcem dať. Máme tuto fear, alebo teda FOMO, hej, fear of missing out, a takisto aj gamble, alebo teda kopatia, ako ja to volám. A vidno to na markete. Vidno to na tom, čo celkovo spravil market, že prakticky Bitcoin odpálil a následne kompletne každý jeden altcoin sa dosť pohnal. Hej, napríklad Solana, tá celkovo strelila na hodnotu až 80, necelých 80 dolárov. Zatiaľ teda začína aspoň mierne vyklasávať, čo ja celkovo prijímam ako dobrú správu, ale vidíme tu práve takéto správy, kedy nie, niekto, pardon Tuna, kedy niekto predal 10 na predal telefón Saga od, od, od Solany uh, 10 násob, za 10 násobne vyššiu sumu, ako ju kúpil, čo je uh, celé chore, uh, keďže ju predal za nejakú trojku, mám taký pocit, uh, áno, 3361 uh, 361 dolárov a nejaký človek, uh, slušne povedané, mu to aj kúpil dokonca. Čiže e, asi toľko k tomu a je to hlavne skrz toho, čo zažil Bong. E, lebo proste nejakí ľudia dostali airdrop, Bong tokenu na, na tento telefón, čo celkovo predstavovalo, mám taký pocit, že na píku nejakú investíciu, alebo teda nejaký zárobok, nejakých 300 dolárov a niekto proste vysolol e, takéto peniaze za, za telefón, hej. Čo nie je ani premiový unikátny telefón, hej. Je to pekný Android telefón, ale to je tak asi všetko, hej. Ja som celkovo o tom rozprával. E, čiže vidno, že to šialenstvo sa nám troši vrátilo a bol to len taký zákusok, mám taký pocit, že bola to len taká ochutnávka toho, toho sladkého, čo všetko zažijeme, keď fakt, že tento market odpáli aj na grafe, lebo na grafe zažili sme veľmi pekný run, ale žiadne kritické hodnoty a all time high sme určite ešte ani neprekonali. Ďalej tu máme takéto posty, na ktoré chcem veľmi upozorniť nie, niekto, nejaký trader proste si zarobil 1,4 milióna, 1,5 milióna za 5 dní na tradingu na Solane Mimcoine. Ja som ani netušil, že taký Mimcoin je, ale proste psychoš týpek spravil to, že zainvestoval zhruba nejakých 260, 226 tisíc dolárov, z ktorých profitoval 1,5 milióna dolárov. Na tom píku to bolo ešte viac, ale môžete si všimnúť jeho nákupky, čiže rozložené nákupky na proste veľa v úrovniach s tým, že uh, Jednak dobrá vec, že to nakupoval na radium, hej, to je paráda. Uh, bol to token with token s tým, že zarobil tam obrovské peniaze, ale toto je čistý gambling. Buď to je developer, že má obrovské portfólio a chcel tento token proste vyšvihnúť tým, že tam príde a začne on nakupovať svoj vlastný token, tak zrazu sa to dostane do vyšších rebríčkov a ľudia to začnú kupovať, lebo aha, rastie to, celkovo tam volum rastie, nemám čas na to pozerať, čo to robí, tak proste to začnem kupovať, lebo to rastie. Proste niekedy netreba komplikovať ten market. Nie všetci sú mega tradery, nie všetci uvažujú nad niečím, že budú vyhľadávať rôzne veci, čo to robí, či to má je nejaký ten podklad toho, že to celkovo stúpa, proste niekedy je to potiahnuté len volume. A ak si pozriete na WIF token, ja viem, že takúto investíciu asi v živote nespravím s takou sumou nikdy v živote a ani by som tam viac ako, mini, ako možno hej, víkendové peniaze nikdy nedal, lebo ten WIF token ide ako blázon smerom hore, ale pozrite sa na ten, na ten čo to je, hej, čo, o čom to je, keď ľudia proste dokážu vtrepať 226 tisíc dolárov do takejto veci, hej čiže treba si dávať Bacha nemajte príliš veľké oči ak narazíte na nejakú skupinu ktorá vám rozpráva že zarobíte tisícky percent áno môže sa to stať ale musí to byť stále ta, musia to byť stále také peniaze že proste ok, nedal som na kávu dneska, aj na cigarety, a na pivo aj na neviem čo, 20 dolárov, tak to sú max peniaze na takúto sprostosť a zase nemôžete očakávať, že vám to spraví z tej 20 milión, čiže len také fakt, že trezvý pohľad na to, že čo sa deje na markete a že um, negemblujte, hej, e, sú tu dobré projekty, dá sa tradingom trošička k, prilepšiť si k portfóliu, čiže radšej istejšie a mať portfólio, ako hodí to do Samariny a nikdy v živote sa to nespamätá a ešte budete aj v mínuse. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, vidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ vám prajem veľmi pekný večer. Čaute. No, dámy a pánové, dámy a pánové, jasné, že Solana mi mysla tú nákupku s... Z... Serema tá Solana, škoda. Akože nie Serema, pekné zárobky, ale chcel som si ju vytredovať. A pomedzi to, keď som pripravoval videjko, tak normálne mám mysla, to je fríti toto. Ale dobre, mysla mám trošička viac. Akože No, dobre, nemysla má veľmi Ja aj tís. tak som si chcel zašortovať, lebo tak sa mi darí na nej celkovo. Ale teraz tým, že máme live stream, tak <kým> dúfajme, že príde ešte tá možnosť. Dobre. Dneska, ako viete, nebudeme príliš veľmi dlho, lebo aj vidíte, smutná správa. Musím vám oznámiť asi smutnú správu. Neviem, či to je najisto alebo nie, ale prichádzajú sviatky, ja na sviatky nebudem doma, budem cestovať, budem behať, budem kade, všetko proste, budem si užívať to, že budem trošičku voľno. Videá budú, lebo proste pochybujem, že nespravím nejaké video za 10 dní, alebo za 12 dní, to by asi ja som zošalel um, od toho, že proste nerobím nič. <laughs> Tak videá asi budú, updaty sa budem snažiť robiť, ale bude to na for fun. Hej, for fun verzia, čiže keď bude video, bude video, keď nebude video, nebude video, keď budú nejaké posty na Patreone tak budú, um, budem mať nejakú chuť určite niečo spraviť, Patreoni ešte, zajtra sa porozprávame na livestreame, ale chcem ešte spraviť jedno pred Vianocami, také, že napeckujem vám toľko analýz, že sa z toho poskladáte, aby ste boli pripravení na um, Vianoce. Hej, keď náhodou máte veľa peňazí, alebo teda žena vám povie, že hej, tohto mesiaca si nerozbil ešte príliš veľa peňazí, čiže môže si zainvestovať uh, do čoho chceš. Aj keď uh, mám taký pocit, že príliš veľa z vás takúto vec nezažije, ale nikdy nevieš, hej. Nikdy nevieš, kedy aj manželka povie, že je čas na zmenu a začnem sa venovať kryptomenám a následne začnem tradovať. Ináč, ženy, neviem, že prečo, ale ženy, vy máte oveľa väčšiu šancu uspieť pri tradingu ako chlapi. Keď sa tomu budete venovať, hej. A to je z jedného úplne jednoduchého dôvodu. My chlapi, sme radi súťaživí a máme v proste každý jeden chlap. Každý jeden chlap má v sebe takého toho demoníka, gamble demonika. hej, čiže... Nie, nie je také, že prídem a rozbijem kompletne všetky peniaze na nejakú ruletu alebo na nejaké somariny, ale proste ja niekedy nezoberem ten profit, ja niekedy to tam pustím trošička viac ako by som mal a proste my, my si vieme niekedy užiť takéto že á, vyskúšam, á, možno to nechám ale vy ženy zase máte v tom trpezlivo, že á, viete čo mám 20%, a ja radšej zoberiem istotu a zoberiem si tých 20 alebo 10%, čiže to je na ženách také úžasné, že že dokážu byť brutálne, brutálne pro, uh, profitabilné. Um, Tome, uh, to, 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 nakoniec raketa explodovala po štarte, neviem, že o ktorej rakete rozprávaš, ale je to celkovo dobré, že aspoň teda máme nejaké spom spomalenie. Uh, 21, uh, Zdarec z Moravy, no na zdar, pozdravujem celú Moravu. Um, Bielčík, zdravím ťa takisto. Uh, neviete, kde môžem kúpiť Tron bez overenia KYC a poslať ho do peňaženky. Fú, tak to ti neporadím. Určite majú nejaký ten DEX, uh, čiže cez DEX to jednoznačne vyriešiš. Ahoj Tomáš, pozrebuj si projekt uh, Blog Land. Uh, Jozef, minulo sme to pozerali, ešte som na neho sa nepozrel, že čo to robí. Ale mám ho zapísaný, čiže môžeme sa pozrieť tak maximálne na graf. Aj to nesľubujem, keďže sa budeme najprv uh, zameriavať na, ešte pozrieme na Bitcoin a uvidíme na, ne, na nejaké iné koiny presne 37, ďalšia stopka na 32. Veľmi by to pomohlo. A hlavne, to, keby to prišlo na Vianoce, by to bolo super. Fakt, že to čo, to, čo, dneska robí Bitcoin, je veľmi pekné, veľmi, aspoň mne teda veľmi jednoducho sa čítal graf. Ja som spokojný s tým, ako to tam vyzerá nice, easy, aj na tých menších pákach dokážete robiť. Dneska som bol prekvapený, že aké veľmi slušné percentá. Dobre, je tu 176 krkov, 53 lajkov. Ďakujem každému jednému, ktorý mi dal like A tí, čo nedávate like, tak nevadí, stáva sa. BlackRock to není veľmoc i když temnež tem, temnie, áno. Ja ne, ne, není všemocný. Áno, súhlasím, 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 určite. Práve preto hej proste, oni zase... Hej, oni majú pokec SEC, čiže to nemôže byť naivný, že proste jasné, že oni chcú, každý chce presadiť ten svoj záujem. Jednoznačne v, na na BlackRocku, alebo pre Black, BlackRock je to jednoznačný záujem Spusti to etf a ideálne, keby boli prví, um, zase, SCC možno prišlo, že aj, Larry, počúvaj sem, spustíme to, len teraz nám to nevyhuje, spustíme to možno po voľbách, vydrž trošku, tu na ti niečo upustíme, hej, sprav si biznis niekde troška inde, hej, pust, tam ťa trošku pustíme, kde si, alebo teda dáme ti aspoň nejaký hitík, hej, že tu na zarobíš, to, na toto ti trošička počká, neboj sa, nespustíme nikomu etf a, a ty budeš prvý na liste, len teraz nám to nevyhovuje. Čiže my, my, nevieme, že aký pokec tam býva. Oni zase majú čas e, eh, BlackRock, oni sa nemajú kde plašiť, chápete? To, toto je toto problém, že všetci si myslia, že ono oh, tu musí byť schválené do januára. No prd musí im to vôbec nevadí, hej oni, oni uvidia, zatiaľ teda nie sú tlaky podľa mňa nejaké extrémne z investorov, áno, investori budú chcieť investovať do kryptomarketu, ale zatiaľ nie je to až také obrovské, obrovské, aby proste každý, každá jedna inštitúcia chcela ísť do Bitcoinu, to určite nie čiže možno BlackRock to aj sám, takže OK, tak my si budeme aj naďalej hypovať tento market hej, sec nám to raz schválí keď nám to slúbili, uh, my sa s nimi dohodneme, OK, nemusí to byť v januári keď to nebude v januári, ešte nám to skôr aj pomôže z toho, že môže prísť Dampola Party a tie inštitúcie ktoré myslí tú nákupku, zaujímavú tak si povedia, že OK, tak my si niečo teraz nakupujeme, či už do budúcna pre uh, náš ETF, Bitcoinov ETF, etf alebo si to dáme do úschovy ako BlackRock. Čiže tam, ako hovorím, to je... A to je to, čo... To je originál. Kebyže mám takú mega firmu, tak proste toto by som presne robil. Na čo? Ja, oni sa nemajú ide ponahľať. My, my to tu očakávame, nie oni. Oni majú uprdele, že či tu budeme mať uh, na ďalší rok ETF, alebo nie. Im to je úplne jedno. Úplne im to je jedno. Celý Bitcoin je im totálne ukradnutý. Minimálne BlackRocku a aj viacerými inštitúciami im to úplne jedno, čo to robí, čo to je, že či to má foundera alebo nemá, kto je Satoshi. Oni to aj možno len vedia, ako vyzerá Bitcoin logo a to je asi tak všetko. A sem tam, že Michael Seller o tom povie. A to je, mám taký pocit, že všetko. Uh, Martin, ďakujem ti veľmi pekne za 200 kaček to je dobrá správa aspoň si odpočíneš uh, když to zvládneš, no to je ten problém hej, že <laughs> neviem, uvidím, neviem. preto hovorím, že toto, ale tento asi, asi, live stream oficiálne je to posledný live stream, hej, otvorený pre Patrónu určite nejaký ešte spravím, ale viem, že potom, hej, v nedelu asi nebudeme mať na patronovne live stream, skôr z toho, že potom idem, fakt, že chcem si aj nejaká turistika, beh, aj s so obsami vonku, pokorčilovať sa po širale, keď, keď, tam, alebo teda po vode sa pokorčilujem jedine tak, ale proste užiť si troška, troška, hej. Ale pomedzi to určite bude nejaké to videjko. Tome, si fenomenálny muž, sledují te už 3 roky a ty jedeš požad non-stop bomby. Klaudia musí byť spokojná, jakého má doma čipera. Nie. Alebo teda asi je, ale akože vykonávam aj nejaké práce, kade tade, alebo som na to zvyknutý, ale neviem, hej, zase som poväčšine zatvorený tu, čiže či je spokojná, neviem. Dúfam, že áno. Zatiaľ sa teda nestežuje. Ona, oh, no, ale my, máme, my, my, to máme pekne rozložené, hej. Od pondelka do piatku makáme, ak draci, ja aj ona. A následne uh, sobota, nedela. V sobotu už sme sa tak dohodli, že a práve preto je to také, že raz dám video, raz nedám video. Keď mám čas, tak dám. Keď nemám čas, tak proste, hej, sobota je prioritne určená práve Klaudii a takisto aj nedela. A potom večer zač začínam, hej. V nedelu večer a už to ide až do piatku. Jo, jo na pod, Kivánok. No jo na pod. Mario A to je tak asi všetko, čo viem povedať po maďarsky. Aj to som povedal určite takže Maďar by ma nechápal. A bude to tak, že si veľcí hráči budú chtiť nakúpiť levne tak místo pumpy príde dump. Podľa mňa im je to jedno úplne. Im je, to, Im je to fakt, že šuma fuk. To je napríklad... Hej, oni sú tie investície, ktoré sa pozerajú na dlhodobú investíciu, hej. Čiže tie inštitúcie, oni sa nebudú pozerať na to, že my to nakúpime a potom to odpredáme. A BlackRock už vôbec sa na to nebude pozerať, lebo BlackRock nebude zaujímať, že či proste... Uh, hej, Bitcoin je na 20 tisícke alebo na milióne dolárov. Black roku bude úplne jedno, kde je Bitcoin. Black roku záleží len na tom, aby mali ETF-ka. Lebo keď budú mať etf i oni možno sa vyserú na úplne na Bitcoin. Že nechcú, nechcú mať s Bitcoinom nič spoločné. Práve preto aj chcú ten Settled uh, vyriešiť, alebo teda hovorili, že proste by nebolo úplne problém uh, vyriešiť to na uh, se, uh, Cash uh, Settled. S tým, že zatiaľ to teda majú tak, že je to naviazané ten odpredaj na, na odpredaj aktíva, čiže priamo na Bitcoin. Ale im, oni proste nechcú mať s tým nič spoločné. Oni vedia, že keď spustia to Bitcoinové spotové etf tam je to ríža. Tam proste je to, budú im len cinkať peniaze. Oni na, na etf nebudú stratoví vôbec. Hej. Pokiaľ teda ten asset by nespadol, aj to neviem, aké tam majú krytie, ale, ale im tam bude cinkať, hej, poplatok za toto, poplatok za vedenia, neviem čo, cinky, cinky, hej, a či Bitcoin pôjde tu do Múna alebo nie, im je to úplne jedno. Majú ďalší aset, ktorý im bude prinášať prachy do svojho portfólia, čiže... Patrik, to by bol iná celkovo dobrý scenár pre mňa, si myslím. Dobre, zatiaľ teda Bitcoin... Prekvapenie by bolo, keby sme sa dostali na tú 41 600 dolárov... Čo sa týka ďalšej úrovne, tak jednoznačne musíme cez daily a cez 12 hodinovku. 12 hodinovka fakt, že skôr ukazuje práve ten test 42 000, hej, Že teoreticky by to tam mohlo byť možné, keď prekonáme tú hodnotu 41 500 plus, minus, hej. Ísť cez tú 15 minútovku, toto je zatiaľ hodnota rezistencie. Následne 42, 42, 200 je úroveň rezistencie. Sme tu taký nejaký, hej, správy príliš veľmi nemáme, čo by nás ovplyvniť. 12-hodinovka je fakt, že úžasná. Tu na, nemáme čo riešiť. Máme tu jednoznačný high bot. Ak chceme zažiť moon party, tak musíme zač, začať zatvárať na 12-hodinovke nad hodnotou 43 200 dolárov a toto je veľmi pekný easy level skrz toho, že fakt, že tá 12-hodinovka a daily je nenormálne krásna. Zatiaľ na 15 minútovke vieme, že tu je úroveň rezistencie, ale to je skôr taký na trade. Ale máme tu a ta, tie IMEK, hej, aby ste vedeli, proste oni sa posúvajú. Hej. Čiže to, že keď to teraz poviem, aj vy to pozeráte, lebo je pondelok a vy to pozeráte v útorok, tak tá 21 bude na 100% na 12 hodinovke okay, úplne niekde inde. Možno len o trošku, ale predsa len bude niekde inde. Čiže 49 979 dolárov je prvá hodnota rezistencie na 12 dní, keď ďalšia hodnota, hodnota rezistencie je 42 500. Čiže toto môže byť také, že odpálime od supportu, hej od 55, -ky, silný odraz, príde zase nejaká správa, ktorá je o ničom, ale ľudia sa z toho zbláznia, čiže príde útok na 21, week na 30, zatvorenie po 21. Hej, čiže bude naplnená alebo bude hitnutá jedna aj druhá úroveň rezistencie ak sa máme pozerať na to, že Moon Time baby tak jednoznačne zatváranie a vytváranie si nového, old time, nového high bodu a následne zmena trendu, keďže ten trend je zatiaľ teda akože tu na jednoznačne môžeme povedať, že sa nám tu vytvára trojholník. Hej, lebo proste vidno to aj voľným okom čiže zhruba takto dám to na, na hulváta aj zakreslím to jak jeden známy youtuber, hej aj tak vymešiť všichni hovnoči, ak to je aj keď to je taká hláška, sa mi páči, keď niekto robí na grafoch a toto potom povie čiže zatiaľ easy, hej, midrange následne krásny trojuholník na Bitcoine a práve preto, keď prekonáme túto líniu, veľmi dôležitá bude práve tá úroveň predchádzajúceho high. Čiže keď prekonáme ten high, tam nemáme fakt, že čo riešiť a zase a znova to budú útoky práve na tú hodnotu 45, 47, 49, aby som to stále dával medzi tú 47 tisícku na weekly, čiže hej, zase je to taký krásny typický scenár, ktorý chceme vidieť. Zajtra sa nám to, alebo teda už zajtra by sme mali viac toho tu vidieť, že či teda nedostiahneme sa na tú úroveň, alebo nie, možno, bude tržova, možno to bude trvať týždeň, dva, pokiaľ, hej, môžeme sa tu fakt, že tento týždeň len takto motkať krásne, hej, jeden týždeň, druhý týždeň, čo by ma vôbec neprekvapilo, keďže na sviatky celkovo môžeme očakávať, že to bude skôr takéto víkendové volium, hej, čiže na sviatok neočakávate od Bitcoinu príliš veľa, ale altcoiny oni budú mastiť, hej, tam, tam na altcoinoch to bude celkovo easy story a hlavne teda coiny, ktoré sú na úplných dnách a udržia si svoju supportovku, tak to budú zase lietance smerom hore, lebo Bitcoin, keď nedampuje jak jeden psychoš, tak proste altcoiny, stačí im, aby Bitcoin nedampoval a bol trošička pozitívnejšie naladený a altcoiny is going to the moon. Hej. Lebo videli sme to posledné týždne, kedy aj spomalenie na bitcoine a mierne vyklasenie vôbec nekorešpondovalo s tým, čo, robilo, čo robili altcoiny a proste len pálili smerom hore. A až tento dajme tomu, že crash <laughs> 43 800 na 40 000, dobre, 3 800, 3 dolárov tam bol celkovo dobrý tak už tento naštrbl poriadne oldcoiny, ale ešte na týchto sviečkách proste robili viacero oldcoiny 30, 40, 50% do plusu. Hej, čiže tie, tie Vianoce budú predsa len zaujímavejšie. No a tu na to máme fakt, že na, tom, na tej 12 hodinovke je to veľmi pekný setup. Um, čo sa týka long party, tak prekonanie te, tohto daného trojuholníka následne musíme v jednom švungu, alebo v jednom pohybe, bez nejakej červenej sviečky a spomalenia, proste spraviť toto. Hej, toto by bol taký ten ideál na story, pardon. A následne nastupovať po prerazení tejto úrovne spätne, hej. Alebo môže nás čakať ešte niečo také a to by zase bolo trošička viac dlhavejšie. Čiže uvidíme, ale reagoval by som na, na ten trojuholník tak, že tradujem len to range, keď príde breakdown proste v blázni sa budeme môcť s červeným tlačítkom a zase naopak, hej. Longy u mňa jednoznačne tu na to ukazuje graf. Long na supporte koniec na rezistencii, ak to, ak to, náhodou breakne a vy skončíte v pozícii vôbec stres, lebo čakáme na break a čakáme na potvrdenie, lebo ak to bude fakey fakey, môžete nastúpiť zase na, na, nejaký ten červený button a následne na zelený button, červený button a tak ďalej a tak ďalej, čiže to je to celkovo easy. Dobre, poďme sa pozrieť na to šmece um, SCP 500 Market, čo že vraj nežije z fakeových peňazí, uh, ke... <laughs> Barzne keď... nie je pravda, ale okej. Okay. Dobre, na weekly. Uuuu uh, uh. Wow No, tak to je iná kávička toto tu na Dobre, ja tu mu spravím trošička väčší poriadok Iná kávička, lebo SAP 500 Market nie je príliš veľmi ďaleko od toho, aby si vytváral nové all time high a zatiaľ Bitcoin nevytvára si nové all time high <coughs> čiže veľká obrovská veľká obrovská prekvapko na markete <coughs> na to aby si na weekly začal vytvárať nové all time high stačí aby týždeň zatvoril nejaký týždeň zatvoril scp 500 market hodnotou 4771 Uh, celá 5 a to môže spustiť fakt, že ďalšiu vlnu investícií, ale ten market je presne taký, aký uh, bol práve teraz na Bitcoine. Ani investori tomu príliš veľmi nechcú veriť, že sú v nejakom dobrom teritoriu. Zatiaľ teda pokiaľ budú dostávať tie pozitívne správy, <coughs> pozitívne správy z americkej ekonomiky, hej, čiže dobrá inflácia, dobré výsledky, e, tak tam nie je dôvod príliš veľmi panikáriť, ale vidno, že je to celkovo dosť kostrbate. Už to nie je taký run, veľmi silný, veľmi dobrý run, bez nejakého spomalenia, ako to bolo e, práve v týchto daných časoch. E, Patrik má v tom jednoznačne pravdu, že uvidíme zaujímavú story v roku 2024. Tam môžu prísť odmietnutia a hlavne aj pivot. Keď príde pivot... Fed pivot teda, uh, vieme, čo môžeme čakať, hej, čiže vtedy zažijeme jednu krásnu dumpolú party a to si môžeme všetci užiť. Uh, čiže, ale či príde ten dump, alebo nie, ja by som sa na to príliš veľmi nespoliehal, uh, proste, treba sa rediť grafom, ten nám ukáže proste najviac veci. Sme jednoznačne na hodnote rezistencie, uh, čo sa týka SAP Fahener Marketu. Um, čo je problém, je, že nemáme tu problém. Hej. To je, to, je, ten problém, že nie je tu žiadny problém, čo sa grafu týka. Môžeme si vytvoriť double top, hej, čiže dvojitý top, ale takisto. Hej, zatiaľ tu žiadne otočenie nie je. Zatiaľ tu žiadne vytvorenie double topu nie je. Čiže najprv musíme túto sviečku dokončiť a následne začať s vyklasaním, vtedy môžeme rozprávať po uzatvorení, keď uvidíme takýto setup, čiže až na túto sviečku Hej, čiže jedna sviečka, druhá, tretia, čiže toto je prvá sviečka, druhá a možno tretia. Uvidíme, že či S&P 500 market má double top, alebo nie. A ak má double top, tak to je úplne jedno, lebo tu má kopec supportových línií, na najlepšiu teda 21, 30, 100 a 200. Čiže pokiaľ 200 nie je narušená, čo celkovo rozprávame už dlhodobo, tak proste no problémo, čo sa týka tohto assetu. Hej, čiže, a indikátory zatiaľ vôbec, aj sa RSI, ten sa masakrálne drží, nadhodnoto 80-ky RSI-ko nasmerované smerom hore, VT-Cross takisto nasmerovaný smerom hore, a takisto aj ADX je celkovo pozitívny, čiže tu nás zatiaľ problémy v raji nie sú ani dokonca na daily, ani dokonca na 12 hodinov, keď čiže zatiaľ teda market v pondelok otvára celkovo dosť silnú sviečku. Aj keď nemôžeme očakávať, že proste to pôjde len a len hore. Hej. Čiže tento týždeň bude, tento a ďalší týždeň, síce koniec roka, no. Tam zase nebude price akcia, čiže... byl e, byť čas na to, aby si to išlo po nové tam, time high. Aspoň teda podľa môjho názoru. Dobre, tu nás si vypneme ešte toto. Tento účet len a len rastie. Z 1600 na 2200. To je to nové portfóli. Je náš Patreon, neviem, že či to náhodou nerozhádžem. Lebo teraz som tu spravil bordel, že nebudete vedieť, že čo vlastne, ale prakticky tu sú navyberané coiny také tie špekulatívne. Hej. Čiže tie gaming to tokeny, presuniem to a ja to nepresuniem celé. Toto dám na spodok nejako. Pihni si, kde je Aether? Dobre, čiže poznačíme si to takto. Dobre, uh, takže môžeme sa vám trošičku povenovať. Monday Moon, uh, tak zatiaľ je to Nuda Moon. HNT ma celkovo dneska to zaujalo. <kým> Nejako som sa chytil na tie uh, Solana Coin Chainy a Solana Chain Coiny. A pekne, co tam ide. A ináč Solana ešte pôjde potom, akože nie teraz, ale pôjde hore, možno keď ostane market pozitívny a keby prišli tie ďalšie airdropy na Solanu. Tým, že je to mladá chain ešte, hej, že Solana predsa len nie je nejaká, nejaký starý projekt, aj tú históriu nemáš takú celkovo ani market cap nemá taký veľký napríklad ako, hej, keď sa bavíme napríklad o Ether, jednoznačne dominuje tam uh, Ether, čiže práve preto tie rôzne uh, airdropy, ktoré budú na Solane Chaine, čiže na to máme celkovo článok, je tam, alebo teda na Patreone, takisto máme aj skupinu na Patreone, čo sa airdropu týka, čiže tí, čo chcete ísť na, alebo nájsť nejaké airdropy, tak choďte na Patreon. Uh, a keď sa pospúšťajú všetky tie projekty, čiže niektoré už oznámili, že tam budú spúšťať, niektoré ešte neoznámili, čiže my teda, alebo teda minimálne ja grindujem práve ten Jupiter teraz a ešte X, Quantum, ďalších, hej, Drift a tak ďalej a tak ďalej. Um, čiže keď sa to všetko pospúšťa, a keby prišli a boli oznamené práve tie um, airdropy, tak to všetko bude hnať takisto Solanu smerom hore, skres toho, že ono sa to najprv bude tradovať na decentralizovaných burzách a tým pádom ľudia budú nakupovať Solanu, čiže tam to bude celé pekne. Čo, Leonidas, to čo je za titulka? Ja utekám do garáže a motorka nikde. Uh, ja <laughs> no eh, tak to už neviem od koho si to musíš pýtať <laughs> až teraz som to pekne mi to troška neskôr doplo uh, no tak čo sa dá robiť stále je to uh, lepšie ako to čo som čom si pomyslel um, zo začiatku, hej, že ja som si to najprv predstavil tak, že si mal otvorenú garáž, tam motorku a zrazu si vybehol hore pozrieť, čo je to za titulka a keď si sa vrátil do garáže, tak motorka tam nebola. Čiže stále ten tvoj prvý titulok je fur lepší ako to, čo som si ja myslel v prvú chvíľu, lebo nebola by úplná stranda, keby prídeš u motorku a nie, že dostaneš motorku. No tak možno nemáš žiadnu a môže byť spokojný. Hej, stále tam máš to hopium, že príde niekto a kúpi ti to. Um, akože Vojtech, Vojtech píše, že tome ja si myslím, že nemáš úplne pravdu, BlackRock je si dobre viedom, že zvýši cenu Bitcoinu po schválení etf a proč, a proč by aspoň nejaký Bitcoin teď nenakumuloval ja si myslím, že už keď sice nemajú Bitcoin, alebo teda možno to vyriešili cez nejakú inú spoločnosť, lebo oni musia robiť e, tie m kvartálne kóly a tam musia proste investorom povedať, alebo teda svojim akcionárom povedať, že či teda majú, alebo nemajú e, nejakej, nejaký asset nový nakúpený a mám taký pocit, že ešte o tom nerozprávali, že kúpili Bitcoin čiže, ale môže to byť cez nejakú tretiu stranu, hej, nepriamo naviazanú e, na, na meno, na meno BlackRocku e, ale hej, podľa mňa už keď tak majú niekde proste nakupené. cez hovorím nemusia napriamo a, a hovorím že napríklad predstav si že a, ty si vytvoríš ty si vytvoríš burzu bybit dajme tomu hej, že máš bybit a, nakupoval rozbíjal by si zbytočne peniaze zo svojej súvahy keď vieš že proste je to platforma a ak to dobre rozbehne, že máš dobre veľké meno a proste, hej, že máš tam kvantum veľa pozitív pre ľudí a oni tam proste nabehnú a začnú tradovať, na čo by si kúpoval Bitcoin? Hej, možno to je len také, hej, že pochybujem, že proste Blake Rock nakupuje kompletne všetko, do čoho investuje. Hej, čiže možno keď investovali do, čo ja viem, do ropných väží, tak možno Uh, nenakupovali rovno a uh, ropné väže, alebo neskupovali rovno ropné väže, alebo niečo. Hej? Čiže to je len taký príklad. Uh, možno nebudú napriamo kupovať Bitcoin, lebo vieme, že BlackRock uh, proste má investície v mining spoločnostiach. Hej, čiže oni takto nepriamo získavajú Bitcoin. Čiže ono je to stále špekulatívne, ale ja, hej, keď... Na čo by som to robil, hej? Na čo by som si plýtval svoje peniaze na niečo, že... Lebo oni nevedia, že či lebo nikdy nie, nevieme na plno isto, len proste my, Krypto načenci si myslíme, že proste to odpáli, lebo nejaká iná možnosť tam nie je. Čo príliš veľmi nie je pravda. Hej? Čiže BlackRock, otázka je, že či zoberú ten daný risk, alebo nezoberú ten daný risk. Um, ale zatiaľ teda nemajú to na súvahe. Čiže, čo ja viem, neviem. Oficiálne to teda nemajú na súvahe. Ale ja byť BlackRockom, mi je to úplne jedno. A mám taký pocit, že vidno aj z ich retoriky, že im ide o, o spot etf lebo je to pre nich výhra. To je takisto ako keď ten šašo debilný s, s Ken Fraud, tak proste on mal, jedn, on mal kačicu, ktorá mu znášala zlaté vajca. Keby len nerobil zo seba debila a proste tie peniaze, čo vedel, že OK, som to nakradol nejaké tie peniaze, tak z fíčok to pomaličky začnem stiahovať, no problémo. stali by sa s najväčšou burzou predbehli by Binance len taký fúkod, alebo teda, hej, potom už začali mať Binance problémy, čiže mám taký pocit, že by v pohodičke vedeli predbehnúť, alebo teda minimálne sa dostať na úroveň Binance. Ale proste, hej, keď ste raz Dilino, tak proste hej, nenažraný bol, no to škoda. Lebo fakt, že mať burzu typu Binance, Bybit, FTX je zlaté, normálne je tá, čo to je, hus, čo znášala zlaté vajcia? o tom je priamo spotové etf aby nakupovali, nenakupujú to pre seba, Dominik, čiže bacha, hej, tu treba rozdielovať jednu vec, oni to nebudú nakupovať pre seba, lebo je rozdiel, keď spoločnosť nakúpi Bitcoin do svojej súvahy, takisto ako má MicroStrategy, a je rozdiel, keď nakúpia Bitcoin do svojho spotového etf alebo teda ktoré má byť podložené práve Bitcoinom alebo nejakým aktívom, čo je Bitcoin. Lebo oni budú nakupovať aj Ether, aj každé jedno etf ktoré budú mať schválené. Čiže Dominik, je to obrovský, obrovský rozdiel. Oni nebudú nakupovať Bitcoin na priamo, ale teda pre seba, hej. Oni ho budú nakupovať, áno, pre svoje etf ale nie pre seba. Čiže a zase, to, že oni budú kupovať, to my ani neuvidíme. Hej, lebo bude to riešiť všetko cez OTC. Jozef, vyjadral som sa k tomu na začiatku. Čiže... Jakub, áno, presne, BlackRock, to je presne to, že oni nepotrebujú nakúpiť priamo Bitcoin. Hej, oni vieme, vieme jednoznačne dokázať to, že Priamo BlackRock nenakúpil Bitcoin, lebo majú kvartál, hej, na každom kvartáli, teda pokiaľ v tomto poslednom kvartáli, ktoré mám taký po, pocit, že budú mať earnings call niekedy v januári, či kedy to majú vlastne, tak na ďalšom earnings call budú rozoberať, že čo zriešili v predchádzajúcom kvartále. Čiže uvidíme, že či náhodou teraz niekedy nenakúpili Bitcoin v týchto mesiacoch, ale to budeme vedieť až na ďalšom earnings calle. Um, ale zatiaľ vieme na určito po to, že z predchádzajúcich earnings callov BlackRock nenakúpil Bitcoin, vytvoril uh, nejaké, nejaký fond na kde, má vyčlenené peniaze na bitcoinové spotové etf alebo teda konkrétne na Bitcoin, na to, aby to pokrylo. Proste ja som o tom rozprával, tam je to trošička komplikovaná, komplikovanejšia vec. Hej, sú tam také vytvorené dlhopisy, C, na to, ktoré budú naviazané na bitcoinové spotové etf no Proste je tam toho blúd veľa, ako je to zamotané, lebo je úplne šialenstvo, čo vedia všetko vytvárať v Amerike, a pritom je to skoro podobná vec ako ETF. Ale proste... Ale nie je to ETF. -ko. Čiže... Um, a čo som chcel povedať. Ja, ale vieme z určitosťou povedať, že nenakúpili Bitcoin, ale investujú do mining spoločnosti. Čiže ale zase... Aj čiže... Uh, to nemalo byť za... že pre seba. To nemalo... Ja aj ja, dobre, dobre, dobre. Áno, oni budú musieť nakupovať, budú musieť nakupovať, ale mne, lebo tu nás sme sa bavili s Vojtechom, alebo Vojtech teda uh, písal, že uh, že úplne nemám pravdu, že BlackRock je si vedomý, že zvyši cenu Bitcoinu po schválení Bitcoinového ETF-ka a, uh, a, a proč by aspoň nejaký ten Bitcoin uh, teď nenakupili. Čiže, akože to bolo myslené asi teda pre seba. A hovorím, oni, im je to úplne jedno. Hej, im je to úplne jedno. Majú investície. Možno, hej, to je zase také, čo my možno nechápeme. Napríklad starších investorov, hej, alebo teda starších investorov. Uh, napríklad Mangera, ktorý je zosnulý a ostatných investorov, ktorí proste vidia, že ten Bitcoin má obrovský potenciál a proste zainvestujú práve do miningu alebo zainvestujú do hočoho iného, do napojenia na kryptomarket, len nie priamo do toho daného projektu alebo do kryptomeny. Čiže pre niektorých ľudí určite a pre investorov nedáva veľký význam token ako taký, ale skôr spoločnosť ako taká. Čiže zase tí veľkí hráči, Nebudú, určite nebudú proste nakupovať XRP skôr by zainvestovali do Ripple alebo nebudú kú, nakupovať Solana ale skôr by zainvestovali do nejakej Solana Foundation alebo aj to isté pri E3 máme hej. čiže tam musíme pochopiť aj to chápanie, že ako fungujú tí investori veľkí v um, v Amerike No. Čiže Dominik. Dobre, dobre. Ale áno, aj tam... A to je úplne na tom uh, krásne, že... Stačí, že schvália jedno bitcoinové spotové etf a je to jedno. Budú to musieť proste skupovať. Akože určite neuvidíme, lebo aj to OTC, tým, čo neviete, že ako funguje OTC, to je ten over-the-counter market, tak ono to nefunguje tak, že vy prídete na, hej, že tu na chcem nakúpiť Solanu a teraz je nejaké, nejaká burza, hej, nejak to tam vyzerá a poviete, bum, nakupujem, hej. Tu na chcem nakúpiť Bitcoin. Nie, cez OTC market, jednak tam musíte mať určité množstvo peňazí, minimálnu nákupku, ktorá je minimálne väčšia ako x Quantum portfólií, ktoré my tu máme, môžeme poskladať uh, a oni prakticky uh, zoberú tie peniaze a napríklad povedia, že OK, za týždeň vám minieme 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc dolárov, hej, že chcete minúť túto sumu na Bitcoin, OK, my tomu dávame range časovú range, dajme tomu, že za týždeň, alebo za 10 dní, alebo za už hoď koľko dní, proste podľa toho, že aké sú pravidlá, plus tam sú fíčka, poplatky, aká nejaká somarina kolo toho všetkého. A oni napríklad určia, ok, do týždňa vám spotrebujeme tú sumu a nakúpime vám Bitcoin. Nakúpia Bitcoin a potom ti dajú report, hej, že alebo teda dajú ti stanovia ti, že ok, budeme nakupovať Bitcoin, hej, keď pôjdeme na Bitcoin, tak zase nebudú to robiť tak, že proste tu nás začnú hej, kumulovať na, na daily a teraz začne dumpovať, hej, že tu na a začne dump na túto hodnotu, tak proste, hej, povedia, že v takej range chcem nakumulovať a oni sa to budú ro snažiť robiť tak, aby tá range, v ktorej budú kumulovať, bola čo najmenšia. Čiže oni nebudú tie swingy možno obchodovať. Hej, že nebudú nakupovať ten swing. Ale napríklad po tom páde nakumulujú tu, to, na toto sa celé vyserú a proste ten OTC market hľadá ten nákup, aby spotreboval všetky tie peniaze na čo najbližšej úrovni, hej, čiže nakúpili sme toľko a toľko bitcoinov od tejto hodnoty po túto hodnotu, hej, toto je naša priemerka, alebo toto je náš priemerný nákup. E, práve preto aj pri MicroStrategy, tak e, stále keď e, ukazujú alebo teda rozprávajú, že aká je ich priemerka. Tak to je preto, hej, že proste tam sú tie väčšie sumy investície. Ehm, a jednak na, e, keď fungujú ľudia cez OTC Market, čo nechcete spraviť, je zdvihnúť tú cenu. Hej. Jednoznačne nechcete. Dumpnúť to môže, ale zdvihnúť tú cenu za svet nechcete, keď máte OTC market. Alebo teda keď hej, riešite veci cez OTC market. Lebo proste vy chcete napriemerovať čo na, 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 tej istej hodnote. Nechcete šupnúť tam 1 milión dolárov a vidieť tik jeden šialený smerom hore. Lebo vy to musíte premeniť tam troška viac peňazí na tie bitcoiníky, alebo na tie kryptomeny. Je, je třeba mať na pamäti, že ETF-ka znamenajú pre inšti, pre, pro, inštitú, pro inštitúce nejen long, ale i short. Môj pohled. Uh, áno, ale tak hovorím, uh, to ne, tam zase nie je problém. Um, niektorí proste vidia v tom obrovský problém, že Bitcoin sa dá šortovať a um, niektorí hovorili aj že, alebo teda sa vyjadrovali k tomu, že vďaka tomu, že v, v 2017 sme tu mali jednu burzu, hej, bola tu jedna burza, kde sa dalo šortovať a to bol BitMEX, um, následne potom ich prišlo veľa, hej, Bybit, Binance, proste každá jedna burza, spravila si svoj futures market a potom boli obviňovaní tradery z toho, že oni sú tí, čo stláčajú cenu smerom dole. Predtým ešte bol options trading, čiže ono tu stále možnosti na ten trade bolo, aj, aj na to dumpovanie, alebo teda na to shortovanie marketu. Tu stále boli ešte Bitfinex, tu fungoval, ale ten fungoval trošička iné ako Bitmex. A ten long a short, alebo to, že majú ľudia vy možnosť vybrať si aj medzi shortom, aj medzi longom, je dobrá vec. A to hlavne skrz toho, že longery sa vyšalia proste. Je tam volium, je tam nejaký ten život. Zaujíma práve to aj všetkých spoterov, čiže tí, čo chcú nakúpiť alebo predať, čiže myslím si, že mať market, kde môžeme longovať, shortovať, je len zdravý market, hej. Lebo zase, zase áno chápem možno, kde je tá logika, že viacerí rozprávajú o tom, že napríklad pri Tesle to bolo aj pri, jak sa volali tí, Game, Game, GameStop. Games, GameStop, nie, tak sa dajú volali tak viacerí hovorili, že proste Wall Street chce alebo dokáže zničiť viaceré spoločnosti skrz toho, že proste len to začnú dumpovať. Hej, že prídu zlé výsledky, oni majú predsa aj nejaké tie prstíky v médiách a proste začnú dosť kritizovať spoločnosť, začnú verejne ukazovať, že proste toto dávame do brutálneho šortu a tá spoločnosť môže ísť do kite, keď ich akcie začnú prepadávať nejako dramaticky. Ale to pri, pri Bitcoine myslím si, že nehrozí. Prečo? Lebo je to globálny market, čiže tam sa Wall Street na to môže akurát tak krásne popáliť. A videli sme, že aj pri GameStop, aj proste, obyčajní ľudia si povedali, že no a teraz ste nás dožrali a ideme proti vám a zaúčali inštitúcie len taký fúkot. A pri Bitcoine by to bola ešte jedna väčšia vec. Keby sa... Keby sa ľudia začali dozvedať, že viaceré spoločnosti to oka to chcú proste dampnúť a rozprávajú, že short, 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 short. Vôbec by som nebol prekvapený, keby veľa rybky, ktoré majú brutálne nakúpené v tomto danom markete, si povedali, a nebude to short. A proste, vy ako máte súvahu? Microstrategy, hej, nejakých 150 či koľko? A máme väčšiu peniaženku. Máme tu veľa ryby, ktoré sú oveľa väčšie ako microstrategy. Čiže... Pri Bitcoine to asi tak ľahké nebude. To je na tomto úžasné, že je to globálny market. Čiže či tu bude Amerika, alebo nebude, my môžeme tak akurát nám môžu skočiť na niečo. Lebo aj bez Ameriky tu budeme žiť a aj bez Ameriky tu bude profit a aj bez Ameriky tu Bitcoin dosahne nové all time high. A prečo? Lebo úplne jednoducho, proste celý market začne žiť tým, že okej, okay, či tu máme Ameriku alebo nemáme, proste začnú prichádzať viacerí ľudia z iných krajín, ktorí uvidia potenciál v bitcoine, začnú do neho normálne investovať, vzdelávať sa, začnú oveľa viac držať ten bitcoin na svojich výšinách a Amerika proste, keď uvidí, že celý svet proste zarába, tak spoločnosti alebo investori, ktorí proste sú v Amerike a chcú zainvestovať do bitcoinu, nájdu si ten spôsob. Takisto ako Číňania majú ban na krypto a aj tak si nájdú spôsob na to, ako nakúpiť. Zase tam je to trošička iné riziko, skrz toho, že v Číne vás nemusia nájsť, keď idete proti rozhodnutiam vlády uh, alebo teda krajiny a to, čo, čo tam tam oni majú, red party či ak sa volajú. Kdežto v Amerike proste, ok, dostanete možno nejakú pokutu, hej, ale neprídete o život aspoň hej. čiže asi takto. No, mining ich vyjde asi levnej, a vý, mining ich vyjde asi vyjde levnej ako kúpovať samotný Bitcoin, a, lebo keď to vyletí, iba mining dlhodobo zarobia víc a, v, Ivan, <túr> <túr> um, áno, ja si skôr myslím, že práve do toho miningu, je to dlhodobá investícia čiže pri Bitcoine je to také hej, že pri MicroStrategy proste keď sa im niekedy troška prestane darí, tak môžu ich aj tlačiť do toho že treba odpredať to aktívum zase MicroStrategy asi rozumie tomu že čo je Bitcoin, ako funguje ale everything ako som hovoril asi má trošička viac na saláme, že proste sledovať to a riešiť Bitcoin a riešiť komunitu a nejaké veci sa tam menia pri Bitcoin miningu sa nemení nič hej proste sú Bitcoin minery a potrebujú len platiť účty proste a ťažiť Bitcoin. To je asi tak všetko. Lenže keď držíte Bitcoin, musíte si dávať bacha na ten custody service a ten custody service musíte platiť. Môže byť hacknutá vaša peňaženka, môže sa stať x kvantum veľa vecí. Kdežto pri miningu potrebujete mať elektrinu. Hej, OK, zhoria vám nejaké zariadenia, robíte reinvestície a ďalej a ďalej a ďalej a, ďalej a zvyšujete svoj hash rate. Čiže tam je to podľa mňa oveľa bezpečnejšie pre tie inštitúcie. E, možno neuvidia také profity, ale im to je úplne šuma fuk, lebo tu treba pochopiť to, že je rozdiel pre, e, hej, napríklad veľa ľudí si povie, že e, koľko spravil Bitcoin? 176%. 176% pre traderov, pre investorov, pre tých, čo sú to druhšie, sú slušné percentá, ale poznám ľudí, čo pozrú len 167, 176%, že ešte aj povedia len. Ja poviem, že OK, zažili sme oveľa väčšie výlety na oldcoinoch, ale 176% je masaker paráda. Niektorí, pre, pre, niektorých je to iba, hej, máličko, málo. Uh, a tu nás si musíte uvedomiť jednu vec, že keď inštitúcie začnú investovať, hej, um, oni nebudú ísť s desiatimi korunami. Oni, Im stačí spraviť flip aj na troch percentách a majú krásne zarobené. A zase oni nemusia... Uh, majú tam kopec možností, hej. Čiže práve preto aj MicroStrategy, proste oni neboli vystratí z toho, že proste Bitcoin dumpuje, lebo vedeli proste tie cykly, poznali tie cykly a áno, očakávali to, že to bouncene. Možno keby to trvalo dlhšie a keby sme padli ešte nižšie, možno by to bol tlak, kedy MicroStrategy by, micro by muselo predať. Ale aj tak by si tú stratu dokázali odpísať. Čiže pre nich to je, oni vedia z toho vyťažiť. Preto práve ja stále hovorím, že keď niečo riešite a idete niečo serióznejšie riešiť s kryptomenami, SROčka. Nič lepšie nemôžete spraviť. Lebo nestojí vás to veľa, zaplatíte nejakú ekonomku, jej zaplatíte 50 eur mesačne, čo nie je príliš veľa a ona sa o všetko postará. A ho to vybavené. A ma, môžete si odpisovať veci kadečo a tie dane sú oveľa nižšie ako normálne. Čiže... Práve preto je to troška iné pozerať. Nemôžete sa pozerať svojimi očami na spoločnosť, ktorá investuje. Lebo hovorím, ja keď sa to pozriem, keď sa pozriem akože z, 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 pohľadu mojej firmy, kebyže mám možnosť, keby mi niekto povie, chceš Bitcoin držať, alebo chceš mať spotové etf -ko. Ani nebliknem spotové etf -ko. Lebo keď tu bude Bitcoin, ja budem mať na to tom spotovom etf stále prachy bez toho, aby som mal stresy. Či to ide hore alebo dole. Nie. Hej, je, proste jediné, čo potrebuješ mať, je mať tam stály počet ľudí, po prípade zvyšujúci sa počet ľudí na to, aby sa tam robili obchody. Alebo teda, aby bol záujem o to tvoje etf -ko. lebo takisto musí byť profitabilné. Čiže potrebuješ tam mať veľa klientov a BlackRock tým, že je taký obrovský, tak oni majú blok klientov. A keď budú prví, preto je tam skôr taká tá dôležitosť, že kto bude mať prvý to schválené ETF-ko. Skres toho, že ten získa tú štartovacú líniu ehm, oveľa viac predu. Ten náskok. E, tome, mluvil som s jedným akcionárem a ten vyloženie čekaná etf hlavným dôvodom e, mne řekl dane a 3 roky časový test. Presne. Ej, akože tie inštitúcie hovorím, že oni možno vidia ten potenciál, hej, možno menšie spoločnosti vidia ten potenciál Bitcoinu, ale proste vás nepustí. Takisto ako aj tu na niekedy proste, keď si vytvoríte firmu, tak nemôžete, keď máte vytvorenú firmu, nemôžete až tak fungovať, ako keď ste, hej, že sedíte si za počítačom a robíte si len takú investíciu pre seba. Hej, to je tam trošička iné, hej, tam už sa bavíme o iných zákonoch, o pokutách a kade, čo tam proste aj ekonóma musíte mať aj, nie je to len také cubidup, hej, čiže tam už proste treba riešiť veci. A to je presne aj pri tých inštitúciách a proste to nie je tak, že my si môžeme robiť, čo chceme, alebo robíme to tak, ako keby som to robil ja doma v teplákoch vyloženými nohami. Nie, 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 tak to nefunguje určite. Čiže práve preto myslím si, že to etf bude BUM! nebude to PAS ako tu na písali, kde v prdeli, tu na je to, hej, že rock Akože nejaký ten dump, ej, ne, nech príde. Akože to je, aj to retailery by spustili skrz toho, že oh, buy the rumors, the news. Ale každý normálny človek, ktorý je tu dlhšie a proste vidí to, že ako dlho čakáme na spotové etf a ako sú viacerí nadržaní na to etf lebo proste viaceré spoločnosti nemajú inú možnosť, z toho takého prakticky, praktickejšieho pohľadu proste pre nich je výhodné počkať si na no to bitcoinové spotové etf a robiť tie investície cez etf -ko, nie priamo. Dobre, dámy a páni, budeme končiť, lebo celkovo máme, máme dnes krásny produktívny deň, čiže dámy a páni, dám na Patreon post. Vítam na hadžete Coiny. Zajtra budeme mať live stream. Toto vyzerá to tak, že môže byť alebo že možno je teda posledný live stream, keďže štvrtok piatok mám voľno. Uvidíme. A možno štvrtok alebo piatok spravím live stream. Nesľubujem. Čiže sledujte YouTube po väčšine to bude od tej 7. do 8. A teraz to nebude dlhšie skrz toho, že jednak market príliš veľa tam vecí nerobí. Prakticky sme si všetko popísali a ste pripravené na Bitcoin situáciu. Ale hlavne sú tu sviatky, čiže predpokladám, že Klaudia bude chcieť zdobiť stromček. Najprv ešte musím ísť kúpiť, následne aj budem musieť aj niečo upratať do frasa. Aj dnes mám taký pocit, že toho roku budeme mať erotické Vianoce. Uhadnite, že či tak hádajte, že čo sú to erotické Vianoce. a potom pondelok, pardon, štvrtok, piatok. Štvrtok, piatok možno tam niečo zmestím, ale potom ten ďalší týždeň ani len netuším, že kedy prídem domov. A či, či vôbec prídem do kanclu. Lebo len stať, ale to chcem robiť live streamy skres toho, že tu mám pohodičku. A je tu dobrý, kvázi dobrý internet. Dobre. Takže e, zatiaľ to vyzerá tak, že možno je to predposledný a možno posledný live stream. Dobre. Erotické Vianoce sú gule na stromčeku a pod ním. Čiže... Také sú to erotické Vianoce. Čiže s touto hláškou sa s vami lúčim. Ďakujem vám veľmi pekne. Vidíme sa v ďalšom videu. Krásna hodinka 15 minút je za nami. Uh, dúfam, že ste rozkopali ten like button. 185 ľudí, 111 uh, lajkov, čiže predsa len ten uh, live stream možno bude posledný. Čiže ďakujem vám veľmi pekne tým, čo ste tu prišli a želám vám krásne sviatky a zatiaľ sa majte čo najlepšie. Čaute.